Marica, čo je toho tu? Pozri, to všade samý holub. A to sa ti vracajú naspäť, tuto na zem sadajú. Na auto sadajú, nazad. Toto je tu dačo, to som ešte aj nevidel. Ty ani tento človek vraví, že to ešte nezažil. Tisíce holubov tu je. Není, musí byť dať hmla, lebo keď ho Boha nejdu ďalej, oni sa ti vracajú sem naspäť. A pozri teraz. Ak s tebou hovorím, toto natáčam, tu je kolo tisícky holubov nado mňou, čo teraz berem. A už tisíc odletelo tamto bokom. No to sa nedá, to nie, to v žiadnom prípade nepustíme tu. Musíme len čakať, kým to nezmizne. Musíme, Peter, tí Maďari sú ešte tu, ani oni už asi nevidia, že čo spravili, čo nie. Ale tu, pozri, ponad to žltou budovou, už aj tam holuby sedia. Dva. Počkaj, Miloš, koľko ich tu bolo? Ale holuby, tri boli. Len ty už odišli, už je tu len jeden s vlekom. Pozri sa, no, s tebou sa zhováram, ty nevieš, čo sa robí. Pozri, tu letí 2, 4, 6, 8, 11 holubov už normálne plachtí a už nevládze leteť. Už tu nadlietajú, tam je voľaká zemina, tam už jeden sedí na tom. Pozri. Boha, tamto sú dva hej na velikánsky, tamto teraz letia. Hej. Zadu, dúfam, že to bude vidno. Pozri, no činiše pozri. No to vidíme my, čo sme tu. Pozri, tu letí tiež kolo, no tak okolo 800 holubov. Sa vrátilo. Boli hed, ale vrátili sa naspäť. Aha. Aha, to natáčam, tento Maďari sa už povalili, dúfam, že odídu. Ja to točím všetko, potom to vymažeš, ale hľadí. Čo je toho tu? To je sila holubov. Neviem, koľko toho vypustili, ale veľa. No, vieš, lebo teraz momentálne. Pohri, tamto ďalší krdel ide nazad sem. No, aha, Číňu. Aha, uvidíš to všetko, potom sa dohodneme, čo s týmto vymažeš, ale aha, tieto holuby v plachtia, to nevládze, lete, to tu ide sadať naspäť. No. Hej. Už nevládzu tie holuby letieť, ale to plachtia tu na autách, tu sa dá nazad. No a tu ešte Maďar stojí, lieka zapínajú. No tak, Boha, pozri ten krdlisko tamto, tam je minimálne 2000 holubov. To sa to vrátilo. Oni sa ti vracajú nazad. To ti aj zmizlo, ale zase to tu. To ti tak ako hory sa vyparujú, to ti ako hmla, alebo kýho Boha. No, oni, toto je sraž, toto som ešte ani nevidel, ty. Veď už je 3/4 hodina a tie holuby sú tu. No, tak istotne, tie holuby nepôjdu nikde, to tu posada. A tá kamera ide. Hej, len dúfajme, že... Holuby už nie, predtým ako otvárali a tieto veci, mali dve kamery, obidvaja sú, tak obidvaja natáčali, ale výlet, toto už nie, joj, to už nie, lebo toto som ešte nezažil, toto, čo sa to tu robí. Kurva. Pozri, tie holuby uvidí, že to už plachtia riadne, oni už hľadajú, kde sadnú dade na zem. To je v ríči. A tam na to šol to budovo, a tam 10 holubov ide asi sadnú na strech. No veď to 10 není veľa, ale to je všetko tu. No, to je... Aha, to je to, číta, a tam sa dajú po stromoch. Pozri, ďalší krdel sa voľa, kde vrátil, tuto, ponad tým autom, aha. No to je zo minimálne 300, tu naj. Ide, to je len zo pár. Ej, Boha, všade dokola dróty. Tak som si to, teraz je momentálne za 5 minút po 7, to znamená, že 3/4 opol pustili, no tak už hodina, čo li, nie, o 3/4, hej, mali opol, ale pustili o 3/4.
To je radosť hľadiť na tie holuby, to sami holub ponad hlavou lieta. A tieto tu už chodí nízko, ponad stromy len preletujú. Tamto je krdlisko velikánsky. No nič dobre, aha. No, aha, to už špekuluje na auto. Hej, budeme čakať, aha, veď, nie, uvidíš, to už plachty mi tu nad hlavou, počkaj. Hej, Peter, pozri, tento nádherný záber, počkaj, tuto spoza tých stromov, tam to vyletelo asi zo 500 holubov. Kurva, všetko sa to vráca. No vravím, kým budem tu vidieť holuby lietať, tak tieto nejdu von. To je... Aha, na tú žltú budovu už tamto zásek jeden sadol, ten druhý sa mu nepodarilo. No, Madar ide hek. Spokojne vypustil, môže ísť. No. No tu. No dobre. Vieš čo, skoro žiaden, ja som tu na všielku chodím. Nevravím, že mi je horúce, ale dá sa to vydržať. Vietor není vôbec. Vôbec není, len oni sa ti, podľa mňa, že je dade ten, ak sa ti hory vyparujú vzadu, to oni sa si boja do toho vlieteť. No a ešte furt to tu lieta, už čo, nejdem ani telo natáčať, lebo už, aby mi to neskapalo. Hej, hej, dobre. Hej, dobre, dobre, Peter, dobre. Ja.